Piatok 13. je deň, ktorý si mnohí spájajú s nešťastím, tajomnom a poverami. Povera o tomto dni má korene v histórii, Biblii a numerológii, pričom číslo 13 je považované za nešťastné. Jednou z najznámejších legend je zatknutie templárov v piatok 13. októbra 1307, ktoré dodnes vyvoláva diskusie. Niektorí ľudia majú dokonca strach z piatka 13., čo vedci nazývajú paraskavedekatriafóbia. Napriek tomu štatistiky neukazujú, že by sa v tento deň stávalo viac nehôd alebo nešťastí. Pre mnohých je piatok 13. dokonca špeciálny a vnímajú ho ako príležitosť zažiť niečo výnimočné. Tento deň môže byť vhodný na relax, stretnutie s blízkymi alebo príjemné aktivity, ktoré vás rozptýlia. Ak sa bojíte tohto dňa, skúste ho vnímať ako akýkoľvek iný, pretože strach často vzniká len z očakávaní. V roku 2025 bude piatok 13. len raz 13. júna a možno sa pre vás stane nezabudnutelným dňom. Namiesto obáv si piatok 13. užite a premente ho na pozitívnu skúsenosť, ktorá vás poteší.